Ahojte, ahojte, vítam vás v Amnézie, pán do temnoty, uživateľské módy. Do not drink too much. Čiže, toto je custom story o tom, aby sme neboli ožrali. You wake up. O bože. Po tých troch slovách you wake up som si tak švihol hlavu o tento stolik, čo tu mám. Jaj. Že sa teraz cítim úplne ako ten, čo sa teraz zobudil. Aj. Po tých troch slovách ma už ďalej nič nezaujímalo. To mi úplne stačí. You wake up. I have been drinking too much. No, ty si ožrali teda dosť. A čo teraz s tebou, ha? Hlava ťa bolí, ako vidím. Ty úplne ožrali. Nevieš čo a ako. A daj si ďalšiu fľašku, nie, veď máš ich tu dosť. O bože. Kde to sme? Celá vinária, no pekne. Ideme pre ďalšie víno. No. Nie tu niečo, čo by bolo hodné môjho záujmu. Aló. No asi nič, ako pozri. O. Ale áno. Dobre. Už nám je dobre. To je dobre, že nám je dobre. Môžeme pokračovať, keď nám je dobre. Ja tu nie som. Fúha. No. Takže tu sme ešte neboli. Čo tu máme? Skriňa, posteľ. Oh. Skriňa, posteľ. Oh. To je tiež dobré. Ďalší alkohol. No. Ty už sa na ten alkohol nepodívaš asi veľmi dlho. Cernička. Výborne. Celá vinária zase. O, a tedy je víno iného druhu. To bude španielské vínko, určite. Ja sa v tom vyznám. To bude španielské vínečko. Čo tu máme? Notifikatión. 1312181826. Dobre. To sa mknite, keď chcete. Čo je tu tajného? Ja som to vedel, ja už som proste skúsený amnézianista. Tiež ja trepem niekedy. Ja som to vedel, že tu sa niečo bude skovať. Ty, kokso. Čo to je? Dining room, dobre, tam pôjdeme potom. Teraz sa mrkneme sem. Dobre, tu je trošku krajšie podnebie. Máme fejka, lebo spravil. Juj, veď som sa ťa len chytil. O, to je nejaká čínska krka. O, dobre. Krehká čínska váza. A tady zase nič. A tento barák je plný nejakého chlastu. Haló, dobre. Čo tu máme? Nič. Áno. Nie. Jožiš, jají penci, jají. Haló? Lukasi? Jež to ty? Jak loket? O bože. Kde nájdeme kľúčik, hm? Určite tu niekde. Tu niekde, ale ja som slepý, čiže ho nevidím. Vy ho určite vidíte všetci. Moja slepota nič nevidí, ako vždy. Nič. Aha, ten kľúčik bude tu. Obrázok. Ale obrázok chcem. Ani obrázok. Ktorá kniha je otváracia brána do Nárnie? Ha? O, už ťa vidím. Ber! Dobre. Dining room kai. Tak pometám.
tak, no dobre, už sme tu. Je to tu nejaké dosť veľké. Ale dajme na to. Obrázok, pekný obrázok. To je nejaká administratívna budova nemeckého parlamentu. Haló? Is that you, Hitler? Is that you? Ty kosa. Fúha, máme tu menší... No, menší, väčší bordel. Ty sem jednou skákal po stolí. Videl sem, že nejsem poštovník. Aha, dobre. Čiže, či by sme išli tak, či by sme išli tak, dostali by sme sa sem. O, pre pána kráľa. Tak táto miestnosť sa mi teda nepáči. Kitchen. No, to je kuchyňa. Toto máme, dorm. Tak tu nemám ani šajnu, čo je dorm. Ale ešte sa pozrieme ďalej. Čo by sme tak mohli mať tu. Máme tu ruskú tmu. Ale inak nebolo by od veci, keby nás... Oh, keby nás teraz začal naháňať. 1, 5, 1, 2, 1, 8, 2, 1, 1, 7, 5, 2. Stále prichádzajú. Niekto stále prichádza. Oh. Juj, juj. Kde tam bola vojnička? Pána kráľa. Oh. Nie som v skrini, taký. Nie som v skrini. Lebo je skriňa otvorená. Chlapík nám rozbil dvere. A máme kľúčik. Čo je? Aha, tma. Aha, dobre. My máme kľúčik od celý. Je to? Aha. Ale my pôjdeme do kitchen. Lebo tam bude určite príjemnejšie než v celách. Čo sa tu nachádza? Juj! Dobre, oheň. Vystrašil si ma tak na 35%. Juj. Dobre, čo ma vystraší tu? To by ma zaujímalo, čo by mňa tu tak mohlo vystrašiť. O! Acid. I have discovered very powerful acid by acid. Dobre. Čiže... piggies. Dobre, to je ten acid určite. Ale... my nemáme ešte žiadnu... láhvičku alebo čo... do čoho by sme to mohli dať. A tá láhvička alebo tá somarinka sa bude určite nachádzať tu. Nie. Belaudanium. Toto. A to je všetko. A to je všetko. Čiže v kuchyni sa nachádza len acid. A tu by sa malo nachádzať niečo úplne iné. Don. A počkajte, niečo si tady zapisujem. Don key is hidden in cellar. Fú. Dobre. Čiže kľúčky od toho dormu sú v celách. Tak ideme do cieľa. Budeme tam musieť zájsť.
Či chceme alebo nie. O bože. Bá. Á, tlak ako v tuneli. Bol vytvorený na moje uši. Nevadí. Dobre. Kde ste? Tu ste. Teraz mám kľúčik. Už nemám. No aspoň je tu pekne rozsvietené. Neblbni. Oj, oj, oj. To je hrozné, stále ma niečo musí honiť. Ale non stop. Už mi je z toho úplne, že och. Lebo jen taký oný som, keď ma tady furt honí, tak... O, dobre, dobre. Ešte je to dobre. Tak. Vždy po takýchto nejakých schodoch alebo po niečo. Something strange in this darkness. Jufiii. To je Lukas? O, to je Lukas. A mne je z toho na sračky, že je to Lukas. Áno, je to Lukas. Zosyp sa na zem, určite to pomôže. Vždy to pomáha, keď sa človek zosype na zem. Lukas, o bože. O bože. Lukas. O. Ty si tady priklincovaný ako Ježiš Kristus. O, Lukas. Žiadny bod môjho záujmu. To je David. Ja to si tady tak pekne sadol a umrel. Ale... Mohlo by tu byť niečo zaujímavého. Nič. Aj, aj. To nie som ja. To je niekto iný s mojím menom. Oj bože. Ježiš, to je mŕtvol. Sa nečudujem, že ti šíbe. Ty kosa. Aj mňa už by šíbal v toľko mŕtvy. Nebo to je... Toľko dead bodies. Hádanky, oh bože, ako ja nemám rád hádanky. Čo to je? Build new modern engine. Heavy slide door. Oh fuck. Jedna hore, päť dole, štyri dole, to hore, to hore. Nič. Tak. Jedna dole. Tak, nič. Vymeníme. Nemá problém. Niečo poskúšame. Nevychádza to. Dobre, poďme preč. To sú tie dvere. Mhm. Tu je ten problém. Aha. A tu je. A tu nie je ani jedno mŕtve telo. Fúha. Posledné želanie, aby sme sa odtiaľ to dostali. Si nemusíš ani želať. To sa posnažím splniť. Dobre, tu bol ten idiot, ja.
Nie je tu žiadny bod môjho záujmu. Nie. Ani tu? Nie. Takže niečo musíme nájsť tu. Nejak si typnúť ten kód, alebo... Neviem. Nemajú ani kľúčik, ani nič. Ale ešte keď tomuto šípka, tak to je... To je zlé, no. Jasne, nie si zase opitý. Dobre, budeme proste skúšať. Aké tu existuje cez milión rôznych kombinácií. A prečo toto všetko takto blbnú? Ja na to jedného dňa prídem. No. A už je mu dobre, už je mu dobre, aspoň to. Aha, to ešte musím... No, tak to sa nedá. To sa nedá. Niečo zaujímavé je tu. No. Oh, no. My God. To akože on ma vážne nechá, aby som to tam typoval. Je tu niečo, čo by nám mohlo pomôcť? Aspoň očividne. Nič. Nikde nič. O Bože, Dávid. Jesus, Dávid. Dobre, prešpekulujeme si naše poznámky. Prvá úloha má byť twice as big. No. Čiže ono to je vlastne tam napísané, ako to má vyzerať. Takže ideme na to, ja som si to nevšimol. Čiže... Je tu nejaká hádanka. Neviem, či som jej porozumel správne. Že spodná časť musí byť dvakrát väčšia ako tá vrchná. Čiže aké... Ne, prdlajs, ako to... No, skúsim to takto.
Počkaj, je vrch dvakrát... Vrch je... Je... To je 4, to je 6, to je 5, to je... A to je špatne. To všetko hovorí. Čiže vrch musí byť dvakrát väčší ako spodok. Čiže dáme... A toto dáme dole, toto tiež dáme dole. To máme 6, áno? To keď bude jedno aj druhé hore, tak to máme... 4 to máme, 7 to máme... Tak toto skúsim. Nie. Dobre, ešte raz si to prečítam. Dobre, podľa mojich logických výpočtov by to malo byť takto. A malo by to byť správne, len to je 5, to je 10 a toto je tiež 5, to je tiež 10, to máme 5, na vrchu je dvojnásobok. Malo by to byť toto. Ak to nie je, tak ja fakt ešte neviem. A nie je to. O bože. Čo mi chýba? A nechápem svoju chybu. Nechápem. Dobre, skúsim ešte nejak inak. Dobre, ešte podľa mojich výpočtov by sa to dalo dať takto. Vyskúsime to takto. Áno. Konečne. Že sme sa dostali ďalej. Po strašne dlhej dobe môjho rozmýšľania. Dúfam, že to oceníte. Lebo tak dlho som nad tým rozmýšľal. Ale vymyslel som to. O, tá skriňa sa mi nepáči. To je strašidelné. Že je skriňa? To je tam. Niekto. Tu by sme mohli nájsť na niečo zaujímavejšie, jednu olejničku. A jedno presadlo. Nemyslíte? Asi ani nie. Poďme teda ďalej. Ale už určite, že to niečo musíme nájsť. Niečo viac. Ale čo? A kde? Haló? No ja teda neviem. Sú nejaké podpery. Prožíhám. A ideme hľadať. Ideme robiť bordel. Lepšie povedané. Je to niečo tu niekde? Nič? Kokso. Neserte mne. O, kot. Juj. Pýtaj. Odišiel. Dobre. Ale tieto dvere nám neotvoril. Aha. To je od toho Doom. OK. My zdrojáme preč. No, dobre. Oh god.
O Bože. O Jánečku. Pánečku. Ježiš, kudy teď? O probůh. Utekli jsme mu, to je dobré. OK. Dobre. Takže máme od toho dormu kľúč. Tak ideme tam. Som zvedavý, čo nás tam bude čakať. Sme tu. Toto je dorm. Čo to je? Spadnutá svieca. Dobre. Čo je tu? Tu je problém. Dobre, v poriadku. Skrinky, jo, dobre. Tak tvár zdravého rozumu. To sa zíde vždy. Takže tady nám ten rozum upadá nějak často. No, tu někdo spraví trošku větší bordel. Ale to se spraví. Tu upracujeme jednoho dňa. No, toto svěce je dost divná. Čo, jako si se vyspal, asi nie je zrovna nejlepší. Nevykročil si do dňa správnou nohou, jako vidím. No. Tu máme... Skoro identickú miestnosť ako tá minulé. A možno v nej bude niečo iné. No, nie v nej nič. A čo tu? No, toto je tiež taká podobná miestnosť. Lenže tu je trošku väčší poriadok. A list! Tu! O bože, to je konspirácia. To je veľa. Čo ti žiutka? Dúfam, že nepôjdeš ku mne. Ale vyzerá to tak, že asi pôjde, že áno. Jo. Odíď. Odíď, rezník. Ja všimol som si, že tu nechodí Duckface, ale rezník. Ten je veľmi nebezpečný. Odíď, rezník. V dobrom. Dobre, už tu nie je. Všetko nás čaká čisté prádelko. Čo si si zapísal? I need to work at the padlock somehow. Určite k tomu budeme potrebovať ten acid. To je jasné. A ja si to rožné sviece, bože môj. Toto je hrozné. Hrozná tma tu je. To sa také tme nedá pracovať. Tak poďme na druhú stranu. No a táto knižnica neskladáme nič. Alebo ho. Skriňa, v pohode. Šuflík. Olej, dobre. Dobre. Ďalej. Čo sa nachádza tu? Aha.
Jedno presadielko, to. Dobre, ale tu by sme si túto časť už mohli ukončiť. No, mne sa dosť páčilo, je toto zaujímavý príbeh. Neviem ešte, ako dlho bude pokračovať, ale to nevadí. Dúfam, že to nedopadne tak, ako pri tom jednom custom story, že som dal ukončiť a hneď bol koniec. Ale keby sa to náhodou stalo, tak pripojím sem ešte to ďalšie video, ale to sa asi ani nestane. Takže týto sa s vami lúčim, ak sa vám video páčilo, nechajte mu nejaký ten like, koment alebo odber. A uvidíme sa u ďalšej časti tohto hororu. Tak zatiaľ, čaute, čaute.